3, 2, 1. sa na Slovensku uskutoční Deň objatí zadarmo a naše okresné mesto Prievidza pritom nebude chýbať. Áno, na Hack Day 2015 sa teší aj Banská Bystrica, vidíme sa vo štvrtok o 10:00 na námestí. Hack Day Rimavská sobota 25.6.2015 o 9:00 hodine na hlavnom námestí v Rimavskej Sobote. Tešíme sa na teba. Na rodiče objavte, pridajte sa.